Čítanie z knihy Múdrosti. Bezbožní hovoria vo svojom zvrátenom zmýšľaní. Číhajme na spravodlivého, lebo nám je na ťarchu. Stavia sa proti nášmu správaniu, vyčíta nám prestupovanie zákona, žaluje, že sme zradili svoju výchovu. Chvastá sa, že pozná Boha a Božím synom sa nazýva. Obžalúva naše zmýšľanie, už aj pohľad na neho je nám na ťarchu. Lebo jeho život je nepodobný ostatným a odlišné sú jeho chodníky. Pokladá nás za spotvorených a bočí od našich ciest ako od nečistoty. Blahoslaví údel spravodlivých a chváli sa, že Boh mu je otcom. Nuž pozrime, či sú jeho reči pravdivé a skúsme, ako sa to s ním skončí. Lebo ak je ozaj Božím synom, on sa ho ujme a vyslobodí ho z rúk odporcov. Skúšajme ho potupou a súžením, aby sme poznali jeho miernosť a vyskúšali jeho trpezlivosť. Odsúďme ho na smrť potupnú, veď mu príde pomoc, ako hovorí. Takto uvažujú a mýlia sa, lebo vlastná zloba ich zaslepila. Nepoznajú Božie tajomstvá, ani odmenu za svetosť nečakajú a ani v oslávenie čistých duší neveria. Tí, čo Božie tajomstvá nepoznajú, tí, čo odmenu za svetosť nečakajú, tí, čo v oslávenie čistých duší neveria, medzi sebou hovoria. Skúšajme ho potupou a súžením, aby sme poznali jeho miernosť. Skúšajme ho potupou a súžením, aby sme vyskúšali jeho trpezlivosť. Odsúďme ho na smrť potupnú, veď mu príde pomoc. Odsúďme ho na smrť potupnú, veď mu príde pomoc. No takto uvažujú a mýlia sa tí, ktorí sú zaslepení.